Jazdenie po zadnom je taká, je to aj frajerina, ale veľa sa to používa aj pri závodení a celkovo pri jazdení na trailoch. Tak, nazdar bikery, vidíme sa zase. Dneska nová epizóda o takom základnom prvku, ktorý sa učia už aj malí chlapci, ktorí majú nový bicykel, a to je jazdenie po zadnom. Delíme to na také dva základné spôsoby. Prvé je jazda po zadnom so šlapaním, tzv. Wheelie, kedy predné koleso držíme vo vzduchu pomocou pedálovania. A druhý spôsob je manuál, keď sa rozbehneme a predné koleso držíme vo vzduchu za pomoci práce nôh a rúk. Dneska si prejdeme jazdu po zadnom so šlapaním, tzv. Wheelie. Ukážeme si nejaké tipy ako na to, najčastejšie chyby a dúfam, že sa to naučíte veľmi rýchlo. Veľmi dôležitá vec, také odporúčanie, prosím vás, vždy to skúšajte s príľbou, keby náhodou sa prevrátite, hlavne na začiatkoch, letíte rovno na chrbát a na temeno a nikto nechce mať rozbitú hlavu ani nič horšie, takže vždycky aspoň malú príľbu. Zo začiatku voľné pedálenie SPDčka, keby ste z toho potrebovali vyskočiť. A môj najobľúbenejší a najdôležitejší tip, vždy si držte jedným prstom, aspoň jedným prstom zadnú brzdu. Keby náhodou sa idete prevrátiť, stačí ju stlačiť a okamžite vás to vráti naspäť. Je to najbezpečnejšia varianta, nič sa vám nestane. Stačí včas zareagovať, stlačiť brzdu a hneď sa preklopíte naspäť. Ideálne je, keď si nájdete miesto, kde je rovinka alebo ešte jemné stúpanie, keď je to predné koleso už trochu v tej pozícii, že sa dvíha hore. Takže ja tu mám dneska rovinku, ale už som to párkrát skúšal, takže to viem. Najdôležitejšia vec je vedieť to správne načasovať. To predné koleso dvíhate tým, že z tejto pozície pedálov sa prikrčíte k riditkám a potom tým zášlapom, tou prednou nohou do toho pedálu zatlačíte a ruky vystierate a telo musí smerovať smerom dozadu a robíte takýto pohyb. Na vystreté ruky, zo skrčených rúk do vystretých, ťažisko dozadu a dvíhate to hore. K tomu musí byť adekvátne dostatočne silný zášlap, ktorý vlastne ten bicykel zdvihne hore na to zadné. Keď sa vám podarí vlastne tým zášlapom a prácou tých rúk zdvihnúť bicykel do tej pozície, kedy už chytáte ten balans, že buď vás to prevráca dozadu, alebo padáte naspäť dopredu. Vtedy je to tá správna pozícia, v ktorej sa vlastne budete snažiť vydržať čo najdlhšie. Keď sa vás to snaží prevrátiť smerom dozadu, treba si jemne pribrzdiť brzdou. Keď máte pocit, že padáte dopredu, treba spraviť ďalší zášlap a tým ako keby zrýchliť a zdvihnúť to ešte viacej. A vlastne touto metodou, tým šlapaním a brzdením sa vlastne budete udržovať v tom správnom náklone. A čo sa týka bočného náklonu, tak to sa dá vyvažovať dvoma spôsobmi. Bude to prácou ťažiska, čiže celým telom. V panve sa hýbete vlastne do strán a vlastne do opačného smeru, ako nakláňate bicykel. A druhý spôsob je takisto vytáčaním riditok do strany. Najčastejšia chyba, čo sa stáva, a je to skôr opäť taká chyba mozgu, ktorý sa bojí vlastne toho, že sa prevrátite, že vlastne vy s tým prvým zášlapom, kedy vlastne idete potiahnuť tie ruky, tak neostanete vzadu a to telo pritiahnete naspäť. Čiže s tým zášlapom vlastne neostane to telo takto vzadu, ale to telo pritiahnete smerom k riditkám. Ako náhle ho pritiahnete smerom k riditkám, padáte hneď naspäť a áno, prežili ste to, ste naspäť na zemi, ale nedali ste na zadné, takže treba to skúšať, ideálne keď vás niekto vidí a poviem vám, či to robíte správne alebo sa natočte. Najdôležitejšie je samozrejme to stále skúšať. Nikto učený z neba nespadol, takže bude to chcieť nejaký tréning. A keď si to osvojíte, čo si myslím, že si osvojíte, nie je to zase tak náročné, tak sú tam ešte nejaké varianty, ako sa zabávať popri tom a trošku si to sťažiť. Nech sa darí, nazdar.